Jo, takže čaute ľudia a dneska to je nová survival séria. Zasa som si nahodil starý skin, ale čo som mal starú survival sériu, musel sa mi premazať počítač, takže máme novú. Tak nebudem to obkecávať a môžeme sa pustiť do toho. Poďme si vyťažiť nejaké drevo. Rozmýšľam, že chcel by som si urobiť dom na nejakej hore. Podľa mňa tak 4 logy nám stačia. Tu je lava, keď tak by sme urobili portál, ale to niekedy neskôr. Vykraftím si drevo. Crafting table sticky. Chcel by som nájsť vesnicu. Skúsim ísť týmto smerom. Ovce tiež zabijem na posteľ. Poď sem. Prvá vlna. Druhá vlna. Poď. Ak sa vám video bude páčiť, určite dajte like a odber. Bol by som za to moc rád. Dneska možno vyjde ešte jedno video. Tak vykraftím si nástroje. Krompáč a sekerku. Vykraftím si posteľ. A môžeme ísť na to. Idem si vyťažiť nejaký kameň. V tejto sérii by som chcela akože urobiť tie základné veci ako nástroje, kamene a tak. A chcel by som si nájsť miesto na bývanie. Ale bude to asi docela rýchlo, lebo išiel by som bývať sem. Vyťažím si kameň. 8 na piecku, 3 na krompáč a 3 na sekeru. Kým si vyťažím, určite choďte do komentárov a okomentujte, že či chcete z tohoto sériu alebo ďalšie diely. Toto nám bude stačiť. Išiel by som sa zabývať sem hore niekde na ten kopec. Tam to vypadá aj docela pekne. Vidím irony v diaľke aj hentam. Takže dobré znamenie. Idem hore. Ešte by som naťažil nejaký strom. Tento strom môžem doťažiť. Aby som mal na nástroje aj všetko takéto. Nemôžeme byť treba. Tak, vyťažím. Idem na tú horu. Mal by som si opiecť jedlo, ale ešte ho nebudem jesť. Vesnica. Tak tam určite pôjdem. Viete čo, ja tam idem rovno teraz. Vykraftím si drevo. Môžeme ísť tam. Som veľmi rád, že je vesnica, lebo budeme mať aspoň veľa jedla. Najprv by som si urobil taký... Tu by som si urobil dom. Tuto urobím si dom. Idem do vesnice. Ľudia, tak asi sme našli miesto, kde budem bývať. Takto tu si predstavujem niekde dom. Alebo hentam niekde hore, alebo v tejto dome. Ľudia, našli sme miesto na bývanie. V ďalšom diele si tam pôjdem urobiť dom. Vykraftím si také tie provizorné veci. Tyčky,
krompáč a sekeru. Tie drevené nástroje potom môžem kľudne podpáliť. Nájdem obilie. Je tu niekde obilie? Ľudia, počkajte. Zabijeme golema. Yes. Som zvedavý, koľko ironov sme dostali. Poď. Pekne. Tak. Idem tu nájsť nejaké jedlo skúsiť. Čestka. Yes, to si zoberiem. Už sa stmieva, tak sa pôjdeme vyspať. Skúsime ísť ešte sem pozrieť. Nie, tu nič není. Idem do tohoto domu. Toto si ja ukradnem. Čestka. Tak, máme jedlo. Vyspíme sa. Tak, máme veci. A už by som si iba išiel hen tam veci dať. Ešte nejaké jedlo by som zobral. Brewing stand. Pozerám sa, či tu není kováreň. Kováreň. Toto si vezmem. Tak. Moc jedla tu není, tak myslím si, že môžeme ísť rovno sem hore. Čiže drevené nástroje podpálim. Chcel by som nejaký domček, ak si pozrete moje minulé videá, niečo také podobné. Určite dajte like na tie videá. Skeletoni. Super. Niekde takto tu by som si predstavoval môj dom. Tak. Niekde takto tu. Rozbijem toto, aby som tu urobil viac torčiek, aby tu nebola taká tma. Tu urobím tyčky. Tak. Tak, mám to tu osvetlené, takže sa mi tu nebudú môcť spawnovať monstra. Vidím tam, že sú irony. Tak si tu rozložím takto troška veci. Urobím si čestky, tak. Spojím ich. Tak. Mám si do nich veci. Idem vyťažiť tie irony.
Som ešte zvedavý, jak sa tam dostanem. Idem si tretie irony. Určite si vykraftím potom brnenie. Lebo jak sa poznám, tak zomriem hneď. Tu niekde boli, sa mi zdá. Tam sú. Aj uhlie si vyťažím. Toto si ja zoberiem. Tak. A teraz už si len vyťažím irony. Tak. Tak, aby mi nepadli dole. Vyťažím si ešte, alebo uhlie si vyťažím niekedy inokedy. Teraz, jak sa dostanem dole? Tak mám to. Najem sa, aby som sa vyhýloval. Dám si vypiecť. Toto tam dáme. Toto dáme naspäť. Tak. Idem si niečo z nich vykraftiť. Na chestplate potrebujem vlastne ešte dve. A mám posledné jedno. Tak keď nájdeme iron, potom si vykraftím chestplate. To by pre toto video bolo všetko. Ďakujem za sledovanie a čaute!